toľko papírov tam ani nejí, koľkokrát si to otočil. Čo robíš s nás s kokotou? Opice už dávno vymreli. Nové zámky. No je to opravdu. Pome! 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 Aia! Aia! Valerie! Pome! Mocem sa mi... A to ja mám i mocem. Pome, lebo pome! Lebo poď, lebo pome! Uďme pred včelu sovietskej väzby. Máme prioritu, priorita, čítať noviny. Čítam noviny, prevracam zrany, čo by ne. Prečítal som ho, liko, kod nič nepoviem. Hej, hej, hej! Čítam si ja, jak keby nikdy. Na očach pri lekere nestali. Zachy, poď sem, poď sem. Pove! Ne, Zachy, ne krič tu. Čo ti jeme, ne krič tu, ne, poď sem, poď sem. Oči priamo stýčil. Mal svoj smer. Udával svoju prioritu. Čo by, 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 čo by. Išiel si nebodaj, nebodaj, nepodaj sa. Nepodaj sa ty tomu. Nechod do kúpe. Ej, kúpe 6 ľudí. Nebolo ich tam še. Sadni si, ne? Sadni si! Ne, nekrič tu však. Sadni si a neprd. Že vyložia železniční policajti, uvidíš to niekde. Pezinku. Dobrý pán železniční. No, ale ne však pezinku, ja som videl. Dobre, ja som bol tiež pezinku. Zavrite ma do pezinku, čo vynie, čo vynie. Zavrite ma do pezinku, hej, teraz nie, teraz nie. Revizia.